Niektorí ľudia končia na spodku, niektorí prejdú do 2. stupňa, niektorí prejdú do 3. stupňa. A ten vrchol je povolanie. Že si povolaný. Takže keď ti bude takáto správa niekedy, takáto, že kedy máte otvorené, tak Nie, neodpovedám. neodpovedáš. Si prišiel o zákazníka možno. Well, Aj sprostí ľudia sa potrebujú nájsť. k nám do prevádzky sa nedovoláš. To je jedna z tých vecí. A ľudia sa pýtajú prečo. No, lebo ja chcem, aby sa moji zamestnanci venovali zákazníkom, ktorí sú v prevádzke. Aký bol to najväčší fail v gastre? To bolo viac ako 100 000 eur, Si prišiel. čo sme utopili vo firme. No. Mrazené ovocie je vlastne oveľa prospešnejšie ako čerstvé dovozené z Chile, lebo ono dozrieva po ceste. Čo sú aktuálne trendy teraz? Že keby si chcem otvoriť prevádzku, tak s čím by som mal začať? Pred 2 rokmi by som povedal, že pekáreň, ale pekárne tu už teraz sú. Tak barbershopy teraz? No, barbershopy, teraz akože tých barbershopov to je, normálne v Piešťanoch na jednej ulici sú 3. A to normálne pozerá, že toto nemôže vychádzať. Takže to bolo trendy, barbery a pekárne boli trendy pár rokov dozadu. Hej. A teraz čo? Teraz podľa mňa národné kuchyne, Korea pôjde dopredu, akože korejské podniky a tu už aj na Bratislave akože to začína, aj vo veľkom. A čím to je? No lebo tá Korea je populárna, či už je to kozmetika, či už je to K-pop, či už je to Demon Hunters a tak ďalej a tak ďalej. Je teraz snaha o to robiť barbecue reštaurácie, čiže low and slow barbecue americké, ale to je slepá ulička z môjho pohľadu, lebo to hovädzie mäso určené na barbecue je už teraz v nákupe tak drahé, že potom na gramáže je drahšie ako stejky. Prečo je drahšie? No lebo zrazu všetci chcú robiť briskety. A cenu ti vytvára dopyt. Čiže cena brisketu išla strašne hore a zároveň pri tom barbecue strácaš 35-45% vody z toho mäsa. Čiže sa to predražuje na výrobe. K tomu potrebuješ 12-14 hodín sa tomu brisketu venovať. Cena práce ide hore. Čiže tým pádom je už zrazu problém, že to je veľký problém zaplatiť. Už v Amerike, aj v Austrálii a Novom Zélande už začínajú tie barbecue reštaurácie krachovať. Hej. Je veľký potenciál, alebo za mňa teraz, keby ja by som hľadal, alebo chcel spraviť reštauráciu, alebo podnik, by som chcel spraviť podnik pre gymheadov. Proste proteínové jedlá, kalórie, výpočet jednotlivých surovín a tak ďalej, ponuka na takeaway, lebo reálne dneska ideš z cvičenia a nemáš sa kde nájsť. Hej? Čo je akože paradox. Teraz vlastne ale ten alkohol už trošku ide do úzadia. Gen Z menej pije, takže už skôr takéto zdravé jedlá možno. Zdravé jedlá, hej. A hlavne akože snažiť sa odbúrať alebo odbremeniť sa od zasielkových alebo od doručovateľských firiem, lebo tie si dneska berú strašne veľké percento z toho celého. A skôr mať to tak nejako pripravené niekde grab and go, že zoberiem a idem a tak ďalej. No toto je tiež taká téma, že ako bojovať proti týmto ľuďom, ktorí, že keď sú spokojní, tak nič nezanechajú a keď sú nespokojní, tak dajú jednu hviezdičku. Len kvôli niečomu, čo sa im... Keď sú spokojní, majú byť tak spokojní, aby boli príliš spokojní a to hodnotenie dali. Hej? Čiže práve ten extra mile k tomu. Preto napríklad hovoríme vtipy popri jedle, snažíme sa a zaučam ľudí, prázdne poháre nesmú zostávať, vždycky doplňujte nápoje, pýtajte sa ľudí a tak ďalej, vysvetľujte mäso a podobne. A snažíme sa, aby tých jednohviezdičkových bolo čo najmenej. Čiže keď si kupujem mäso, tak mi povie tvoj zamestnanec nejaký vtip? Vieš čo, keď si kupuješ mäso surové, tak ti povie, že ako ho máš spraviť, keď si chceš nechať poradiť. Reálne ti povie recepty a tak ďalej. Kúpte si radšej menej, kúpte si toto vyzerá lepšie a podobne. Prečo menej? Nechceš predávať viac toho mäsa? No, nie. Lebo... Nechceš zarábať, chápem. Vieš čo, my sme sa kedysi o tom bavili so ženou, ešte keď sme začínali podnikať, že vlastne čo je cieľom. A povedali sme si, že nechceme Vily a Mercedesy, ale stačí nám Volvo a chalupa.
Ale to Volvo teraz už stojí viacej pomaly jak Mercedes. Čiže, ale chápeme to, hej, že proste čo je good enough. Lebo reálne môžeš robiť aj 150 hodín týždenne, alebo 250 hodín týždenne, ale čo máš potom zo života? Dcera ťa nevidí a tak ďalej a tak ďalej. Čiže je to o tom nastavení. Takýto mindset mám aj ja, chcem si ho zachovať, že pracovať tak, aby som nebol stále pod nejakým chronickým stresom a stále by ma to bavilo. Vieš, radšej budem mať, že budem sa mať dobre, nebudem mať neviem aké milióny, ale viem, že ten čas a s tými najbližšími tam stále bude. A tu mám takú teóriu, HR-ovskú, kto chce z HR biznisu použiť, tak pokojne. Spôsob zarábania peňazí máš na Slovensku, v slovenčine 4 názvy. Máš brigádu, to je brigade, to je armáda, to je proste bojuješ o to, aby si zarobil, hej? Vykladanie regálov, umývanie, zbieranie dotazníkov, hardcore selling a tak ďalej a tak ďalej. Hardcore akože nie je taký hardcore, ale akože, to je na spodku. Potom máš robotu. Hej? Čiže robot, pracuješ, zarábaš peniaze automatickou činnosťou a podobne. Nad tým máš prácu. Čiže nejaký spôsob, už nejaké uplatnenie v živote, nejaký druh satisfakcie. A niektorí ľudia končia na spodku, niektorí prejdú do 2. stupňa, niektorí prejdú do 3. stupňa. A ten vrchol je povolanie. Že si povolaný. Chápeš? Riadne. Ťažká filozofia. A vtedy ťa to baví, ale zároveň vtedy je najťažšie, takých ľudí je málo a vtedy je veľmi ťažké nevyhorieť, pretože jak sa cítiš povolaný, tak dávaš all-in do toho a potom zase dostáva na frak rodina, alebo frajerka, alebo niečo podobné. A jak nájsť ten balans medzi To už je na tebe. To už je na tebe a... Moment. Všimol som si, že väčšina z vás neodoberá tento kanál. Ak nám hodíš odber, vďaka tebe budeme môcť pokračovať v týchto podcastoch. Díky moc. Reálne ja som zažil vyhorenie, nebolo to absolútne nič príjemné. A trvalo mi to 2-3 roky sa z toho dostať. A práve preto ja si... Napríklad, mal som diskusiu teraz s našou zamestnankyňou. Ona hovorí, Roman, prečo ty neodpovedáš na všetky maily, ktoré nám prídu? Hovorím, lebo to nemá zmysel. No ale mal by si. Hovorím, vieš čo, ja mám odpovedať tým, na čo si ja myslím, že má zmysel. A keď mi príde niekedy na Instagrame 150, v rámci Q&A mi príde 150 otázok, tak mám 150 otázok zodpovedať? Nie, ja vyberiem tie, ktoré majú zmysel a reálne ja nemám proste špeciálneho administratora, asistentku, ktorá by mi odpovedala na to. A keď proste človek, dobrý, kedy máte otvorené? What the fuck, hej, proste... Vieš, alebo že, dobrý, chcel by som takéto a takéto mäso. Jasné, máme toto. A kedy môžem prísť? Hovorím, ideálne v otváracích hodinách. Aha, jasné, chápem. Proste robíš ten predfilter, lebo to sa reálne nedá. Hej? Alebo, dobrý, chcela by som k vám prísť do prevádzky, mám súkromnú akciu, 150 hostí. By prišlo. Tak si pozrieš na Google Maps, že máme tam 30 stoličiek, no tak asi sa to nedá. A tým odpisuješ akože týmto ľuďom? No niektorým áno, niektorým nie. Vieš, keď ti bude takáto správa, niekedy takáto, že kedy máte otvorené, tak... Nie, neodpovedám. Neodpovedáš. Si prišiel od zákazníka možno. Well... Aj sprostí ľudia sa potrebujú nájsť. Tak aj sprostí ľudia majú Google, vieš. Akože... Oni sú sprostí, oni to nevedia používať. Well, no alebo iba leniví. Tak si to nezaslúžia. Alebo ako... Vieš... To je taká vec, že naučil som sa nebyť otrokom tých sociálnych sietí a tak ďalej, lebo to sa reálne nedá. A potom, vieš, tá priorita pre mňa je informácia o menúčkach, pravidelné výstupy na sociálnych sietí a tak ďalej. Teraz mám v pláne troška rozšíriť náš WhatsApp, aby aj ľudia, ktorí nemajú sociálne siete, mohli dostávať informáciu o tom menu. Vieš, ale proste keď človek ti napíše, alebo príde do prevádzky, že dobrý, že neviem nájsť vaše menu. Hovorím, no máme ho na Instagrame, Facebooku, na Google Maps ho uverejňujeme. No ale ja nemám sociálne siete. Hovorím, tak nie je to ľúto, však môžete tam ich mať a nemusíte ich tam plniť.
Alebo keď tak sa pozrite na Google Maps, kde dávame naše menu. A normálne vidíš v hlave, že ten človek by chcel, aby sme mu to posielali, ja neviem, do správy proste každý deň. Alebo, vieš, Každému. lebo napríklad k nám do prevádzky sa nedovoláš. To je jedna z tých vecí. A ľudia sa pýtajú, prečo? No, lebo ja chcem, aby sa moji zamestnanci venovali zákazníkom, ktorí sú v prevádzke. No ale ja by som mohol byť zákazník. Áno, ale keď prídete ako zákazník, tak sa vám budeme venovať a nebude tam zvoniť 40 krát za hodinu telefón. Ja keď som začínal, tak malo zo pár ľudí moje telefónne číslo a raz po obede som pozrel na mobil 25 neprijatých hovorov od jedného človeka. Mu volám, zdravím, čo sa deje? Aké máte dneska menu? Bol si strašne hladný. Tak ho mám uloženého, že kokot nedvíhať. Sorry, akože ja viem, že zniem arogantne, ale vieš, to je tá vec, to je, vieš, že oveľa podstatnejšie je môj setting a to, aby som bol pokojný doma a nie proste mať telefónnu službu. A akože už dneska existujú AI chatboti, ktorí ti dvihnú telefón a odpovedajú zákazníkom, ale proste je to taký prirodzený filter. Chápem. No keď sa vrátime ešte k tomu gastru, myslíš si, že sú nejaké prevádzky, ktoré že klamú ľudí nejakou kvalitou mesa a že si vymýšľajú, že ti povedia, že toto je takéto meso a dajú ti menej kvalitné? Vyťahni niečo. Určite si počul niečo. Tak nemyslím si, že sa to nerobí, lebo je to jednoduché. Na druhú stranu, z dlhodobého pohľadu sa to nevyplatí. Ja napríklad neviem rozoznať, že ten steak stál že 100 eur alebo 50. To by si mal vedieť rozoznať od chuti a od jemnosti toho mesa. Ale keď nechodím pravidelne, keď si ho dávam raz za čas, no tak asi sa to stane. Vieš, že... Ako mala by fungovať štátna kontrola takýchto vecí, ktorá ale nefunguje poriadne. Na druhú stranu, akože tým, že som vyštudoval mám nejaké ekonomické vzdelanie, tak proste prídem do reštaurácie, zrátam si počet ľudí, ktorí sú na placi, majú otvorené 7 dní v týždni, tak tomu si dorátam tú druhú zmenu, pozriem sa na to jedlo, viem odhadnúť, koľko stalo na surovinách a keď si zrátam, koľko tam majú stoličiek, tak na konci mi to nevychádza. A nerozumiem tomu. A nerozumiem tomu dlhodobo. Alebo že máš reštaurácie, ktoré sú dlhodobo prázdne a fungujú niekoľko rokov. Práčky? Ja ani tomu, áno, ale ani tomu nerozumiem, lebo ja si myslím, že, alebo nie, že myslím, ale zase v tomto som amatér v praní peňazí, čiže ja neviem prať peniaze, ale myslím si, že sú oveľa jednoduchšie spôsoby, ako sa tie peniaze dajú vyprať v dnešnej dobe. Čiže ja nerozumiem tomu. Existuje ešte také, že výpalné a tak? Nestretli sme sa s tým. Neprišiel sa vám nikto a povedal, že počujem, Roman, nestretli sme sa s tým ponúkam ti ochranu. Že predávate Durexy. A myslíš, že nefunguje to vôbec? Nikde ani, že mimo Bratislavy? Neviem, Nevieš. Za seba hovorím, že nestretol som sa s tým. A čo keby prišli za tebou nejakí chlapci a toto by ti povedal, ako by si to riešil? Asi so svojimi spoločníkmi. Dávali by ste chlapcov? Neviem, akože reálne asi, no hlavne by mi to prišlo dosť zúfale od toho človeka, keďže sídlime rovno oproti policajnému prezidiu, vieš? Akože cez cestu sú reálne policajti. Ale neviem, akože fakt som sa s tým nestretol a dokonca môj otec podnikal v 90. rokoch a akože mali sme knihkupectvo v Prievidzi, čo je taký paradox. Ale tiež sme sa s tým nestretli. Akože neviem, nebol som predstavený pre túto otázku, ale neviem ti to povedať vážne. To je jedna z tých vecí, čo som sa naučil po 40-ke. Hovoriť neviem. Ty si založil aj Regal Burger, ale už tam nie si. Prečo? Lebo sa ten Regal Burger začal vyvíjať spôsobom, s ktorým ja som nebol stotožnený. A hlavne ja som sa vtedy nevedel povedať nie
A ja som na všetko povedal áno, ja som bol yes man, hej. Poďme ďalšiu prevádzku, jasné. Poďme do Čiech, jasné. Poďme na 3 festivaly naraz za víkend, jasné. A potom jedno ráno mi prišiel zoznam zamestnancov na podpísanie platov a bolo tam vrátane brigádníkov 160 ľudí. A to som si povedal, že ty vole, toto fakt nechcem. A tak som ráno reálne zavolal spoločníkom, že predávam vám podiel, keď chcete. A nechceš aspoň percento, 2? Nie. Chcem sa toho zbaviť úplne. A bolo. Si zarobil. Skôr som si splatil dlhy. Hej? Mhm. Bolo to málo? Nebolo to veľa. Mhm. Ale napríklad, keď som prišiel do Ameriky a povedal som, že som predal sieť burgerární, tak si všetci mysleli, že som milionár, že som prišiel na súkromnom jete a tak. No však ja som to videl všade jedného času. Áno, áno. Že v každom nákupnom centre, všade. Áno, keď bol nejaký food court, tak v momente. Áno, áno. A vlastne ja som sa na tom Regal Burgeri naučil, ako sa kreslia prevádzky, aké sú tie hygienické štandardy, ako ja som reálne robil architektúru kuchyň a tak ďalej a robím ich vlastne dodnes. Aj pre svoje prevádzky, čiže ja reálne 3D modely, ergonomie a tak ďalej si vlastne riešim. Medzi tým som, čo je také zvláštne, že ako mesiar som robil, keď som predal Regal Burger, som robil pre Luntera, pre Alfa Bio. Som mi pomáhal vyvíjať párky a produkty a robiť čím sa bistro. oni ale zhoršili? Že horšie mäso začali robiť, alebo Vieš čo? čím? Ja by som nerad zabredal do tejto témy, lebo predsa len sú to stále kamoši, ktorým som to predal, ale skôr si povedali, že ich zákazník bude niekto iný. Hej, že je to stále ten fast casual sektor, ale z tej vyššej prémie sa to posunulo do takého prémiovejšieho fast foodu, tak by som povedal. Aký bol to najväčší fail v gastre? Hranolkáreň pre Regal Burger. Sme postavili, prehovoril som spoločníkov a navrhol som výrobu hranolkárne, kde sme predpražali zemiaky a mali sme tam super technológiu a super chladenie a super mrazenie a balenie a podobne. Len zabudol som na to, že najpodstatnejšia je tá surovina. Tá surovina v tej dobe na Slovensku bola kolísavá a tam sme sa naučili, že vlastne sa to vlastne z čerstvých zemiakov robiť nedá v niektoré časy roka. Aha. A to bolo viac ako 100 000 eur. Si prišiel. Čo sme utopili vo firme. No. Aký je potom mindset človeka, že si povieš 100 minus? Čo si prežíval vtedy? No však tak čas toho som musel zaplatiť ako spoločník a potom som sa vyhraboval s dlhou. A odtedy proste, keď niekto povie, že musíte robiť hranolky z čerstvých zemiakov, tak ja mám v hlave, že ale však tomu nerozumieš vôbec, lebo to je v rámci fast foodu je to najväčšia veda. Lebo zemiak je dobrý na hranolky, sú 2-3 odrody v Európe a ten zemiak je dobrý, keď sa v septembri vybere zo zeme, tak je dobrý mesiac po vybratí zo zeme a od skladovania 2 až 3 mesiace odtedy. Prečo teraz v Lidli kúpim zemiaky čerstvé normálne v pohode? No len nespravíš z nich dobré hranolky, lebo nemajú dostatočný obsah škrobu. A nebudú stále lepšie ako tie mrazené? Nebudú. Mrazené zemiaky, ako mrazená zelenina je 100% lepšia, lebo je zberaná v ideálny čas, v ideálnom stave a dokonca sú výskumy, že mrazené ovocie je vlastne oveľa prospešnejšie ako čerstvé dovozené z Chile, lebo ono dozrieva po ceste. Čiže najväčší obsah antioxidantov, nutrientov, flavonoidov a tak ďalej je práve flavonoidy. To som teraz, kto vie, možno som povedal blbosť, ale to je jedno. Čiže v zime mám kupovať mrazené zeleninu? Je lepšia. Lebo má oveľa vyššiu energetickú hodnotu a výživovú. No a tie zemiaky, jak sa robia, sú čerstvé, že sú aj v zime? Odkiaľ ich berú? No, existuje na to odroda Agria, ktorá je úplne vhodná na zemiaky. Samozrejme je aj Russell Potato, ale to je v Amerike, v Európe je hlavne Agria. A na to, a to je brutálna veda, totiž to, čo sa deje so zemiakom. Keď ty zemiak necháš v pivnici, tak on stále pracuje. A keď v tej pivnici mení sa, jak banány, hej, proste banán zelený je plný škrobu a čím dlhšie zreje,
tak tým sa mení ten škrob na cukor. Preto je žltý banán sladší ako zelený. Na druhú stranu ten zelený banán je brutálne dobrý pre športovcov a dobre, to je jedno. To isté sa deje so zemiakom. A ty, keď ten zemiak dlhodobo skladuješ, tak postupne sa ten škrob mení na cukor a tým pádom, keď dáš ten zemiak do fritézy, tak ten škrob tam nie je. Vďaka škrobu je hranolka chrumkavá a vďaka tomu, že je tam ten cukor, tak sa ten zemiak zhnedne a je taký gumený a podobne. A čo je ešte horšie, keď dáš ten zemiak do chladiaceho boxu, tak ten škrob sa mení už pri teplote pod 7 stupňov Celzia. Čiže na to, aby si ty vedel mať dobré hranolky, potrebuješ tie zemiaky skladovať v chladiacom boxe, kde je medzi 8 a 12 stupňov Celzia. A aby si spomalil to zrenie toho zemiaku, tak musíš tam dať etylén alebo oxid uhličitý a podobne. No proste veda ako sviňa. To reálne v Belgicku je Európsky inštitút pre hranolky. Extrém, hej. Takže hranolky asi neboli dobrý nápad. Dobrý nápad, poďme k mesu. Napriek tomu, že máš meso od Romana, hej, tak hovorí, že nie je zdravé jesť veľa mesa. Nie je. Nejdeš zase proti sebe trošku? No, práve že ani nie, lebo aj do budúcna je jasné, že to meso bude drahšie a drahšie. A na to, aby si sa dobre stravoval tak, a zdravo, teraz som múdry, lebo trénujem veľa, tak je ten flexitarianizmus, hej, čo je vo svojej podstate spôsob konzumovania taký, že väčšinu týždňa sa snažím jesť rastlinnú stravu a mäso si dám za odmenu. Tým pádom pri tej rastúcej cene mäsa ťa to nebude stať toľko peňazí. Hej, dávať si steak každý deň, to by si musel mať, ja neviem, 5-6 mesačne príjem na to, aby si to vedel dovoliť a zároveň cholesterol a tak ďalej, aj keď teraz karnivor dietiaci sa ozvú v komentároch, ako sa strašne veľa mýlim. Je to nezdravé jesť každý deň steak? Ja osobne si myslím, že hej, ale keď si vy, karnivori, myslíte, že je to zdravé, pokojne si robte, čo chcete a môžete chodiť kupovať mäso aj odo mňa, ale ja mám názor taký, že opatrne a s rozumom. Je etické jesť mäso v roku 26 stále? Ja si myslím, že je. Na druhú stranu, podľa mňa nie je etické ho jesť každý deň a dávať si na raňajky šunečku, na obed slaninku, na večeru steak a podobne. A zároveň nevedieť o tom, že ako bolo to zviera, ako žilo, akým spôsobom bolo zabité, akým spôsobom bolo spracované a podobne. Hej, že nemôžem okolo seba vystaviť múr a povedať, že ja o tom nechcem vedieť. Hej, proste áno, pri tom výrobe mäsa zomierajú zvieratá, tak je celku podstatné to, aby sme sa starali o to, akým spôsobom žijú, akým spôsobom sa zabíjajú a podobne. Ty si povedal, že kravy na paši, že sú menej zabité, že sú menej invazívne ako soja. Nejak tak si to povedal. No, hej, že... vieš čo, to už bolo dávnejšie. Ono reálne, čím som starší, tým menej mám takýchto rezultátov životných. Hej? Čiže ja by som skôr povedal inak, že predtým, alebo ako by som poradil svojmu mladšiemu ja. Predtým, ako niečo rezultátne povieš, tak si to vyskúšaj na vlastnej koži. Napríklad majú ľudia strašnú predstavu o tom, že prečo je tá zelenina taká drahá, tak si skús vypestovať nejakú zeleninu. A zrazu pochopíš, že tie rajčiny by si kúpil aj za 30 eur kilo, vzhľadom tomu, koľko je s tým roboty spojenej. Rovnako teraz máme sliepky, rovnako som pracoval na bytunkoch a tak ďalej a tak ďalej. Nehovorím, že musí každý vedieť zabiť zviera, to si nemyslím. Mňa to bavilo, ale... Čo viac ničí teda tú planetu? Prepáčte, nie som ekológ. A vegetariáni ti nepíšu niekedy, že... Ale píšu, ale vieš, akože napríklad môj brat je vegan. Hej. Tak to má radosť. Áno. Vieš, ale toto je tá vec, že Mega. Áno. Vieš, len potom ten vegán, a nehovorím o teraz mojom bratovi, ale proste akože, OK, si vegán a jedávaš avokáda a proste áno, že to ničí planetu avokáda. Áno, to ničí planetu. To reálne ako v dnešnej dobe sú v Mexiku kartely, ktoré proste bojujú avokádové farmy, vieš. Čiže ono reálne
tá strava vo všeobecnosti, ak nechceš jesť fazulu a cicer narastený v strednej Európe, tak je to strašne ťažké, hej? A aj tie menšie kroky sú lepšie, ako nerobiť vôbec nič, hej? Čiže Vegánske stejky čo? fú, to je super sprocesovaná potravina, to mi absolútne nesedí. Nemám problém s tým, keď sa niečo volá vegánska klobasa, hej, pre mňa, za mňa si to pomenujte ako chcete, keď Európska komisia reálne to schválila, že sa to už nemôže, hej, neviem odkedy to bude platné, ale reálne, alebo inak poviem, ten flexitarianizmus ma viacej baví, boli sme v Japonsku a tam som jedol, vtedy som robil pre Luntera, tak som tam jedol aj tofu, pomerne veľa. A jedno tofu mi fantasticky chutilo. A pýtam sa toho šéf-kuchára cez tlmočníka, že akým spôsobom to vyrábáš. Že to je jednoduché. Najprv ho namarinuješ v hovedzom vývare 48 hodín a potom ho vypražíš na bravčovej masti. Vieš, a mne to vtedy prišlo vtipné ako teraz tebe, ale vo svojej podstate pre Japoncov, skadiaľ to tofu je vlastne tofu prirodzený zdroj rastlinných bielkovín. A keď ty nie si pure vegetarián, tak prečo by si ho nemohol opražiť na tej bravčovej masti? A zrazu ti to bude chutiť. Lebo pre nás je tanier bežný, je pol mäso, a pol zelenina, alebo pol sacharidy, alebo moderné na tretinu, tretina mäsa, tretina zeleniny, tretina sacharidov. Oni to majú na šestiny. A majú listovú zeleninu, čerstvú zeleninu, potom strukoviny, potom tam má mäso, potom tam má omáčku a rastlinnú bielkovinu. A preto sú o toľko zdravší ako my. Čiže toto je tá vec a preto sa aj snažím, vďaka tomu športu, sa snažím zlepšovať tú svoju stravu, viacej zeleniny jedávať a podobne, ale keď si dám raz za týždeň steak, tak absolútne s tým nemám problém a hlavne ja si ten steak nedávam, že celý. To je z tých vecí, čo aj ja ľuďom vysvetľujem, že aj keď robíš grilovačku, tak nedávaj 6 ľuďom 6 steakov. Začnite s nejakým kuracím mäsom, potom pridaj tam veľa príloh, od najlacnejšieho po najdrahšie, hej? Proste... Ja sa chcem vrátiť k tým Wagyu steakom. A vlastne to je odroda Kobe, v Japonsku, ale to je odroda, alebo to kraví, čo je to Kobe? Nie, najprv Wagyu. Povedz Wagyu. Wagyu ľudia hovoria, že je to japonské plemeno, nie je. To je japonská krava. Wa je Japonsko, Gyu je hovedzina. Wagyu ako japonské plemená sú 4. Japonská rohatá, bezrohatá, čierna a hnedá krava. Z týchto mias sa vyrába v dnešnej dobe Wagyu, ktoré Japonci chápu ako japonskú hovedzinu, čiže Japonec nechápe nápisu austrálske Wagyu, lebo to nie je Wagyu. Oni hovoria, keď je japonské plemeno vyvezené z Japonska, malo by sa to volať Wa Shu Gyu, lebo Shu je zbytok sveta. Čiže pre Japonca austrálske Wagyu je ako pre nás, keby sme v Budapešti videli, že budapešťanský skalický trdelník. Hej, je to budapešťanský trdelník, ale prečo tam dávate tú skalicu? A to Kobe? No, a celé to vzniklo tak, čo ja mám naštudované, že Japonci nejedávali kravy. Japonci chovali kravy na to, aby im pracovali na ryžových poliach. To zviera je preto také veľké a zároveň má veľmi dlhé nohy, aby nemalo pohlavné orgány v robote, vo vode počas celej zmeny, lebo by sa mu zapálili. Čiže bežná kráva má 650, 750, 800 kg, japonská kráva má 1,3 tony. Čiže je skoro dvojnásobná. A je vysoká jak ja. Je vysoká, aj vyššia. Aj vyššie vlastne, no. Aj niektoré 2 metre môžu mať. Je to preto, aby pracovali na tých ryžových poliach. Oni boli chované a šľachtené preto. A Japonci, prečo by mali jesť traktor, keď im pomáha vyrobiť ryžu, oni potrebovali sa stravovať. Každý národ alebo každá civilizácia potrebovala sacharidy a potrebovala proteíny. U nás sú sacharidy pšenica, v Amerike je sacharid kukurica, v Japonsku je to ryža. Proteíny oni nebrali zo zvierat, zo suše, ale z mora. A na to, aby prežili, potrebovali sacharidy ryžu a tú ryžu nemohli chovať sami, pretože
tá ryža, to ryžové pole je náročné spracovať. Hej? Hlavne keď Japonec pred 2000 rokmi mal 1,35 m, hej? On by mohol celú rodinu zaťahnuť do pluhu na tom ryžovom poli a nespracuje. Tak chovali zvieratá na toto a v rámci viery pracovné stroje sa nedávajú. A kedy ich začali jesť tie kravy? Teda? No, dostanem sa k tomu. Po druhej svetovej vojne tam zostali Američania, mali tam základne, kúpili si jednu kravu, rozrezali ju, ty vole, to je niekoľkonásobne lepšie, masnejšie, prerastenejšie ako čokoľvek, čo v Amerike vyrábame. Poďme to exportovať do Ameriky. Takže v tej dobe nefungovalo letecké kargo ako dneska, že naložíš v Tokiu mäso do chladiaceho boxu a za 24 hodín je vo Viedni. Museli to spraviť špeciálnymi transportami, tým pádom len ten samotný transport bol oveľa nákladnejší ako to samotné mäso. Tak si povedali, zarobíme na tom tak, že inšpirujeme sa šampanským a povieme, že iba z tejto jednej oblasti, z tejto jednej prefektúry to mäso môže byť a vybrali prefektúru Kobe, lebo boli pôvodne tam. A povedali, a na to, aby sme zarobili ešte viacej, musíme spraviť nejaké legendy o tom mese, aby sme za ňoho mohli pýtať viacej peňazí. My tie zvieratá masírujeme. Pušťame im Mozarta. No, počkaj, ideme masírovanie. Predstav si 50-kilový Japonec, ako masíruje 1,3 tonové zviera. On by ho reálne mohol kopať, to zviera to necíti. My keď sme boli v Japonsku na farmách, tak tie zvieratá sú masírované tak, ako je masírovaná každá kráva v maštali na celom svete. Tyčka, na konci je kefa, tá kefa je otáčaná elektromotorom a tá kráva sa masíruje sama. That's all. Dávame kravám, púšťame vážnu hudbu. Však to bolo Slunce, seno, erotika. Ináč, ten vtip poznáš o Slunce, seno, erotika? Že keď sa to natáčalo, tak sa tam nesmelo fajčiť, iba trošku. To bude druhý dnes, dobre? Hej. Dobré, zlé vtipy, dobré jedlo. No, a ďalšia vec, my tým krávam dávame piť alkohol. Tú krávu by si zabil, keby si jej dával piť iba alkohol. Ale oni majú nejak toto v tom nie všetky. Nie všetky. To je práve tá vec, že to sú... To je nejak zložené z toho piva, nie? Alebo, ja to je odpad napríklad z výroby piva. A to sa robí bežne aj v Írsku. Existuje wine wagyu a to je vlastne krmené odpadom z výroby červeného vína v Taliansku. Sa vyrobí víno a oni ten odpad zabalia a dajú ho krávam. V Japonsku letecky prevezú. A prečo to je také prerastené tým tukom? Lebo to zviera, to je genetická vada alebo predispozícia toho zvieraťa. A vo svojej podstate to zviera bolo historicky sa učilo, ono bolo krmené inak ako bežná krava. Bežné kravy boli krmené trávou. V rámci Japonska tie zvieratá boli krmené ryžovým odpadom, ryžovými otrubami a ryžou. A v tej ryži je proteín. Ten proteín sa dlhodobou stravou dostáva dovnútra z toho svalu a vzniká intramuskulárny tuk. Keby si to pripodobnil tú kravu k ľudskej populácii, tak tá krava je čosi ako japonský sumo športovec. Veľký, tlstý a zároveň hýbajúci sa. Lebo tým, že sa hýbe, ten tuk sa dostáva dovnútra. Keby sa nehýbalo, tak je iba ten vonkajší tuk a podkožný viscelárny tuk. Čiže to je reálne genetická predispozícia toho zvieraťa. A je to najchutnejší steak na svete? A ten brand bol taký silný, a toto je real story, nájdete to v životopise, že keď sa išiel narodiť jeden Afroameričan, tak jeho mama s otcom boli na večeri, kde jedli Kobe beef a boli to Bryantovci, že Kobe Bryant je pomenovaný podľa japonského hovedzieho mäsa. Každé Kobe je Wagyu, ale nie každé Wagyu je Kobe. Je to strašne jednoduché, že? Aký najdrahší steak si jedol? Bolo, tuším, že 800 € za kilo. Kde v Bratislave si viem dať najkvalitnejší steak? A keď ty tam pozveš svojho šéfa na obed, tak on vie, že si ho ceníš. Ryba je krkovička, sirloin, striploin je karé, sviečkovica je panenka. A teraz ja som tým sviečkovica. Tak nosíš tangače. Už si vracal steak? Si povedal, že je zle prepečený? Niekoľkokrát, hej. To iba musíme radi, keď prídeš.
Také reštiky. Mne u Gordona Ramsayho 4-krát za sebou pokazili burger, vieš, ako som sa trápne cítil. A normálne sme odchádzali a typek hovorí, že máte to zdarma od nás, ale že dúfam, že nám nedáte hodnotenie, lebo Gordon mi nás zabil za to. Keď si chce niekto kúpiť steak v obchode, napríklad v Bile, viem si kúpiť Bile, tam majú výber steakov, čo hovoríš na tie steaky? Chytím ten steak a spravím do ňoho prstom dierku. Cez obal. No, keď už ho kúpim, ale tak aj cez obal je dobré. Tak ja chcem najprv vedieť, či je dobrý, vieš, ako ho kúpim. Tak ako kúpu Romana. Rovnako je to aj s tým mesom z Billy, Lidla a podobne. Ten cesnák, rozmarín, tymián, maslo mu pomôžu. Ale keď už je to mäso vysoko kvalitné, tak ono nepotrebuje nič iné ako jednoduchý olej a sol. Koľko oleja? Viac tohto rozhovoru nájdeš na Hero Hero. A ak náhodou chceš sedieť v tomto kresle a robíš niečo zaujímavé, tak mi napíš mail.